Vítajte na jaspravím.sk. Na dnešnom videu návode si ukážeme, ako vytvoriť lákavý inzerát, ktorý priláka kupujúcich. Poďme si hneď ukázať 4 základné pravidlá úspešného inzerátu. Prvým je presný a lákavý nadpis, druhým je špecifický a príťažlivý popis, tretím je tá správna cena, no a štvrtým dobré inštrukcie pre kupujúceho. A poďme sa hneď vrhnúť na prvé kľúčové pravidlo. Presný a lákavý nadpis. Jaspravím.sk sa nachádza pred každým inzerátom, ktorý zadáte. To znamená, nemusíte už používať nejaké sloveso, ale hneď sa vrhnúť na predmet inzerátu, napríklad grafický návrh vizitky. Nadpis krátky a trefný je dôležitý preto, aby kupujúceho len prilákal. To znamená, nemusíte tam vypisovať všetky detaily, všetky informácie. Na nadpis máte jednu vetu, jeden riadok. Rozdiel medzi nadpisom a popisom je ten, že popis má kupujúcemu presne popísať to, čo mu idete ponúknuť, a nadpis ho má len prilákať. Preto je dôležité, aby bol nadpis jednoduchý a krásny. Ako napríklad, ja spravím krásny grafický návrh vizitky. Druhým pravidlom úspechu je špecifický a príťažlivý popis. Prečo špecifický popis? Pretože na jaspravím.sk nie je možné ceny vyjednávať, je potrebné zadať popis inzerátu čo najšpecifickejšie. To znamená žiadne približné, náhodné, podľa množstva práce, nie. Keď niečo chcete ponúknuť, rozhodnite sa na začiatku čo a presne to popíšte. Napríklad spravím grafický návrh A4 pre váš leták. Žiadne grafické návrhy podľa potreby a tak ďalej. Takéto inzeráty nebudú schválené. A za druhé, kupujúcemu tiež nepovedia, čo si vlastne kupuje za peniaze. Príťažlivý popis je jednoduchý. Áno, je to tak. Má to byť niečo jednoduché, zaujímavé. Má to pritiahnuť, má to človeku popísať a kupujúcemu popísať to, čo dostane za svoje peniaze. Popis nesmie obsahovať telefónne čísla, e-maily, web stránky, sumy a odkazy na iné médiá, ktoré sú mimo jaspravím.sk. Ak bude popis obsahovať niektoré z týchto údajov, tak nebude schválený. Príkladom môže byť napríklad popis podobného charakteru. Vytvorím vám krásny a moderný dizajn vizitky pre vašu firmu. Návrh bude obsahovať 3 varianty na základe údajov dodaných od vás. Vizitka je pre vašu firmu dôležitým prvkom prezentácie a prvého kontaktu. Zaujmite krásnym dizajnom. Tretím kľúčovým pravidlom je tá správna cena. V prvom rade si porovnajte konkurenciu. Ak už niekto ponúka podobnú službu, pozrite sa v akom rozsahu, v akom charaktere a či ste schopní a ochotní mu konkurovať. Ponúknite presnú sumu za presnú službu. Neponúkajte rozsahy, neponúkajte možnosti, ponúknite vždy sumu za konkrétnu službu alebo produkt, ktorý chcete ponúknuť. Neponúkajte približné sumy za nešpecifické služby. To znamená, neponúkajte napríklad suma grafiky závisí od množstva práce. Nie. Napíšte človeku, navrhnem vám grafický návrh vizitky a letáku za sumu 15 €. Človek vie, čo dostane a napíšte mu tam a vie aj za koľko to dostane. Ohodnoťte si svoj čas potrebný na dodanie reálne. Nesnažte sa na jaspravím.sk ponúkať služby, ktoré vám zaberú 3 mesiace. Za prvé to nie je možné a za druhé zbytočne stratíte veľa času a nezarobíte ani to, koľko ste do toho investovali. Započítajte 10% províziu pre jaspravím.sk. Nezabudnite pri konečnej sume prirátať k svojej provízii aj 10% pre nás. Dobré inštrukcie pre kupujúceho. Je dôležité dať inštrukcie čo najpresnejšie, aby vám kupujúci zadal to zadanie čo najrýchlejšie. Preto žiadajte reálne a možné veci v inštrukciách, ktoré potrebujete od kupujúceho. Nežiadajte od neho kontakty, nežiadajte od neho telefónne čísla, žiadajte reálne veci, ako sú: pošlite mi vaše logo firmy, ak chcete grafický návrh, alebo pošlite mi tému slohovej práce, ktorú chcete napísať. Po získaní objednávky môžete s kupujúcim komunikovať, preto ak budú nejaké nejasnosti, môžete mu napísať správu, ktorú dostane do e-mailu a do svojho konta na jaspravím.sk. Čas na dodanie plynie až po dodaní podkladov od kupujúceho. To znamená, nemáte sa čoho báť. Keď kupujúci urobí objednávku, vy dostanete správu o tom, že objednávku máte až potom, ako ju on zaplatí a ako dodá všetky podklady. To znamená, čas na dodanie, ktorý ste si určili, plynie až od tohto momentu. Čo dodať na záver? Schvaľovanie inzerátov prebieha pre zachovanie kvality obsahu na našej stránke. Preto si vyberajte veľmi dobre, aký obsah si zvolíte, aby sme vám schválili inzerát, a takisto aj kvôli tomu, aby váš inzerát reagovali kupujúci. Len na kvalitné inzeráty budú reagovať kupujúci. To znamená, keď napíšete nekvalitný obsah, nekvalitný popis, nekvalitný nadpis, tak to kupujúceho nezaujíma a váš inzerát si nekúpi.
Prajeme veľa úspechov a tešíme sa na ďalší videonávod z jaspravím.sk.